Kapela Anthology a týmto vás chceme pozvať na krst, ktorý sa uskutoční 2. mája v Nižnej v kinosále. Vystúpime tam my spolu s kapelami Eagleheart, The Lampions a Ultimate. Takže príďte. Tešíme sa na vás, bude super show. Aj pitivo. Konec. Yeah. Tešíme sa. Nazar! Nazar. 2. mája vás pozývame na krst v Dome kultúry. Nazar! Nazar! 2. mája vás pozývame na krst do Nižnej. Sono! A... Príďte. Nie. Posledný. Lásko. Vede, daj, počkaj, ja poviem Nazar! My sme kapela Anthology. Seriously? Nazar. Týmto vás chcem. Seriously? Ja to je...